Čaute bikeri, vítam vás do Dobike Lifestyle. V dnešnom videu sa pozrieme na otváračku Oko Trailov v Žiline. Na začiatok hneď poviem, že akcia to bola perfektná, o zábavu bolo postarané a teda ľudia, ktorí pracovali na výstavbe týchto trailov, tu nechali naozaj kopec práce a svojho voľného času. Na žilinských okotrailoch nie som prvýkrát, kedy som tu už bol pojazdiť, ale vtedy to tu ešte nebolo takto vyšpičkované, ako to môžeme vidieť dnes. Začneme s 1,2 km dlhým vyšlapovým trailom, ktorý má veľmi príjemný charakter a výškové metre na ňom pribúdajú naozaj jedna radosť. Nedalo mi to a musel som tu prihodiť aj tento krásny moment. Všimnite si, koľko bajkerov šlapalo po stúpacom traili, aby si vychutnali zasa tie, ktoré pôjdu dole kopcom. Bol to neskutočný zážitok vidieť takú masu bajkerskej komunity, ako si ide za svojim cieľom zabaviť sa na trailoch. Na samotnom vrchole Oko Trailov pribudla takáto jednoduchá zostava Norčor lavičiek, ktoré si môžete ešte vyskúšať predtým, ako sa vrhnete na samotné traily. Ako prvý trail si dáme samozrejme najväčšie žilinské lákadlo s názvom Sweet Chili. Tento flow trail je postavený tak, aby bol zábavný pre širokú škálu bikerov a teda obťažnosť tu určuje hlavne rýchlosť, ktorou budete jazdiť. Tuna uvidíte našu úplne prvú jazdu, preto sa vopred ospravedlňujem za nejaké tie prestrihy vo videu. Áno, niektoré úseky sme si dávali aj na dvakrát. To, čo ste práve teraz videli, bola vrchná časť Sweet Chili Trailu. Teraz sa krátkym výšlapom dostaneme na začiatok strednej časti, ktorá zasa trošku zmení charakter a bude pokračovať v prúčom lesíku. No, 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 no,
Careful with your pretty eyes and run with me. You're gone. Cause you and I are a secret. Feel my drift against your skin. Cause honestly, let's hold our breath. This is so real. Just you and me, let's escape, girl, tonight. Teraz sa pozrieme na poslednú, tretiu časť trailu, ktorá nás vypluje pár metrov od parkoviska pri Cintoríne. Aby sme neskončili len s vyhľadeným Sweet Chili trailom, tak sa teraz vrátime pekne hore a dáme si známu dvojicu trailov Norčolinger, čo je vlastne vrchná časť, a potom sa napojíme na trail, ktorý sa volá Paragon. Tieto traily sú už o dosť technicky náročnejšie a teda vyžadujú od bikera nejaké tie skúsenosti. Cause I can't.
krátkom, pár metrov dlhom prešlape sa dostávame znovu na trail, ale tentokrát už priamo na trail, ktorý sa volá Paragán. Si niečo povedali aj o tejto dvojici trailov, tak na začiatku sme šli Nordscholinger, ktorý má taký skôr endurový charakter a je zarezaný v celkom prudkom svahu. Momentálne už ideme na traily Paragán, ktorý ma prekvapil svojim charakterom. Neustále sa tu striedajú technické úseky plné koreňov, kameňov a podobných technicky náročnejších prvkov s úsekmi, ktoré naopak pripomínajú flow trail, klopenky, esička, sem tam nejaký ten skok. Myslím, že je to veľmi príjemná kombinácia prvkov, ktorá robí tento trail naozaj zaujímavým. Túto časť poznáte aj zo Sweet Chili Trailu, ktorý sme už išli v predošlej časti videa. Posledný krátky kopec na prešlapanie nám poskytne dve možnosti. Buď dokončiť svoju jazdu Sweet Chili Trailom spodnou časťou, ktorá nás zavedie ku parkovisku, alebo ísť rovno na cestu a znovu si vyšlapať na začiatok trailov. Toto bol vlastne celý môj zážitok z otváračky na Okotrailov v Žiline a určite sa sem veľmi rád vrátim aj na budúce. Toto už bude z dnešného videa naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, tak neváhajte, lajkujte, odoberajte a vidíme sa na budúce.